kto nedáva, tak nedostáva. No, samozrejme. A kto nestríka, neobíra. To je tiež pravda. To mi... To som tuším počul u teba. To mi Jožko povedal. No však on je z Dolian. Ježišmária, Mikuš Jožko. No, ja som došiel celý uradostený, že sa chovám a správam ekologicky, že konečne. Lebo od neho mám tak stolový vinič, hej, tak na jedenie 20 koreňov. Hovorí, Jožanku, predstav si, že tohto roku som sa rozhodol, že nebudem striekať vôbec ničím ten vinič. A on sa povedal, jaj, to ti schvaľujem. Nebudeš stríkať, nebudeš obírať. Dáš mu pokoj. A tak aj bolo, chlapci, pozor. Tak aj bolo, ani bobulu som nemal. Pekný deň, milí priatelia. Vítajte opäť pri podcaste venovanom všetkým milovníkom záhrad. Ja som Martin. Ja som Ferry. Ja Tuli. A dnes tu máme hostia. Ja som to náschvál povedal, dobre. Ale trošku som sa predbehol, lebo chcel som povedať, že počkaj, nehovor, kto tu je, či uhádnu podľa hlasu a podľa výzoru. No tak ale to by uhádli, tak som sa prezradil. Lebo vieš, čo je fantastické u Slovákov, špeciálne. Predbiehajú sa. Že nie len, že udáva jeden druhého, aj seba. Ale oni aj seba samého dokážu udať. Nie, to bola dobrá úvaha. No teraz poďme. Náš veľmi dobrý priateľ, áno, Tuli, Vojtek, ako už viete, musím povedať, že skutočne dobre usúdil, že ako náhle by sa ozval, každý by ho hneď identifikoval. Takže otázka z tvojich úst, kto tu ešte je, ďalší by bola bezpredmetná. Ja som len pozdravil. Bola by hneď zodpovedá. Ja som len pozdravil ako vy, pekne na úvod. Krásne. A už niečo si vedia. No, jasné. A ty si to nielen preto, že obdivujeme tvoju prácu umeleckú. No a dôvod? No, lebo si aj milovník záhrad. Alebo záhrady, konkrétne tej svoje. Ty si naša vlnová dĺžka. Respektíve mi tvoja. Určite áno, lebo ja tak prírodu, to je a ju budovať, zveľaďovať. Však preto som si som túžil celý život po rodinnom dome. Aby som tam mal aj záhradku, čo už potom niekedy v auguste už začnem sa tešiť na zimu, lebo vtedy netreba nič robiť. Takže za rok máš dve veľké tešenia. Dve tešenia obrovské mám. Tak potom koncom februára, keď už sa začne oteplovať, už aj všetko, kosačku, nabrúsim nôž na kosačke. Všetko. Voláš nám, že kedy chlapci, kedy začneme. Frkot. No, tak. No, to sú tie dve obdobia. To, jak sa toho pýtali, že aké povolanie by chcel robiť v živote, on hovorí, že tak v lete učiteľ a v zime murár. Hej? V lete sú prázdniny. Výborne. Ale ty to s tou záhradou myslíš naozaj vážne. Dedukujeme, že máš rád záhradu, pretože ju máš krásnu. A neraz sme boli za tebou aj s celým štábom a s kamerami. Ešte dúfam, že prídete. A veľmi radi. No. Tam je tá láska vidno. Tam by sme nemali zabudnúť povedať na teba to, že veľakrát sme boli u teba s pánom profesorom a že vy ste boli veľmi dobrí kamaráti. Aj susedia dokonca, lebo on dedinu alebo obec býval ja v Malinove, on v Ivánke pri Dunaji. A Ivan sa kamarátil s Ivanom. Áno, a navštevovali sme sa. On bol veľký priateľ s mojím otcom nebohým, hej? Čak už sú obidvaja tam teraz hudú. Strihajú stromky, jasné. Sú spolu, ale to... Ja si odvtedy pamätám, a on chodil vždy na revíziu do mojej stromky pozerať, jak sú ostriané, jak sú ošetrené. Ja som až potom pochopil, prečo hovorí, že a červené, hej. No. Tak to k revízii patrí, no. Ja, jednoznačne, áno. Aby sa uvoľnili vzťahy. Treba zaostriť, každopádne. Alebo rozostriť. Ale on bol úžasný. On bol taký odborník, hádam, ani Slovensko nemá. Ja nechcem nikoho samozrejme podceňovať, ani nikoho preceňovať, ale Ivan Hričovský, to bola hlavička. Vedel všetko. Ja si dovolím doplniť všetko a všade. Kdekoľvek sme s tým boli na Slovensku, a tam sa ľudia pýtali, čo by ste nám tu odporúčili, tak to vysypal z rukáva. Áno. Aké odrody konkrétne? Jabloní, hrušiek, všetkého. Áno. A tým veciam sa tam naozaj darilo, lebo to mal zažité. No však určite áno. No, on sa nesmierne smial, keď som povedal, že Ivanko, ja som aj poradil, nebudem menovať, majiteľovi lyžiarskeho strediska na Donovaloch. Začne uvažovať, že čo miesto vlekov, že či citrusy, alebo vinič, alebo takéto veci. Lebo skutočne, ja nehovorím, že sa klíma otepluje, to je nezmysel. To sú cykly. Na našej zemeguli sú isté cykly, ktoré sa napríklad, to viem, že opakujú každých 12 600 rokov. Ty si to už zažil? Pamätáš? Samozrejme, pamätám. Ono príde aj opäť nejaká doba ľadová, teda chladná,
Teraz prichádza doba trošku oteplenia a tak ďalej. Ale tak človek má jednu tendenciu, ktorú ale neexistuje, aby to dokázal, že vládnuť prírode. Nie, je to naopak. Človek je najbezmocnejší tvor na tejto zemeguli. Iba by ste ju vládnuť. No, ale bohužiaľ, no. No, podlieha klamu. Lebo chce. No. Alebo chce, presne. Ale to sa nedá. Lebo si myslí, že je mudrejší. Ja som hovoril aj Záťovi, aj vnúčence ešte tomu tak nerozumejú, ale Záťovi som hovoril aj dcere, že lebo neustále tablet, notebook, a ja neviem, jak sa to volajú tieto sprostosti, hej, do toho len ťuka, že nebyť tohto, tak Boh vie, kde ťukadlo. No. Že Boh vie, kde by sme boli, hovorím, pozrite sa, moji zlatí. Aj to, všeobecne to veľmi rád, aj teraz to veľmi rád poviem. Stačí jedna, ale echtovná, extra silná erupcia na slnku a môžeme ísť naspäť do jaskýň. Nič nebude fungovať. Nejaké nájdeme, no. Na to nie sme pripravení. Už máme také pohodlie. Na to nie sme pripravení, lebo predstav si, že by k tomu nebodaj prišlo, čo môže kedykoľvek. Teraz v tú jednu danú sekundu všetky lietadlá popadajú, čo sú v lufte, a tých nie je málo. Teda. No to teda všetko nie prestane fungovať. Absolútne. Bez elektriky. A bohužiaľ, niektorí by sa ani za tú jabloň nemohli schovať, lebo ju nemajú. No veď to nemá. A ani nevedia, čo to je jabloň, hej? By utekali do nejakému regálu, do reťazca, tam schovali za jabloň. Vedia, čo sú jablká, to vedia, hej? No, ale ovládajú ťukadlá. Ale ja som strašne šťastný, že tú záhradu mám, však ste videli neraz aj možno diváci, poslucháči, keď pozerali, hej, v záhrade, poďte do záhrady, ideme do záhrady. Jak som si ja vymyslel aj vďaka dcére staršej, tie vyvýšené záhony. Tomu som sa chcel dostať. Ten hrebeň. To bolo úžasné dielo. No. My sme dokonca mohli byť aj pri tom prerode, hej, ty si tam mal ten starý mód. No starý som mal, ja neviem, jak sa dodnes volá, OSB dosky. To bol taký mód baňatý. No a nie, lebo zem ho vytlačila. To zbaňatelo. A potom som prosto vydedukoval, že dobre by boli desiny hranoli. Áno. A z toho som si to... A ja som to aj poskladal, aj rozmeral, aj všetko toto. Už mi to doniesli narezané. Ty si vlastne prišiel na to, že aj hranol môže byť užitočný. No, na záhrade. Ale hranol, áno, jasné. Ale to ja som tak šťastný, lebo veď to som aj tiež povedal verejne, že pozrite sa, ja ako člen činohry Národného divadla sa takmer každý večer klaniam divákovi. Mm-hmm. Klaniam sa divákovi za ten úžasný potlesk. No nebudem sa kláňať burine predsa, hej? Áno, nakláňaný si už dosť. Takže 60-ky vyvýšené záhony a to je radosť. Ale nádherná plocha, musím povedať, je to veľmi inšpiratívna plocha. To nie je malý záhonček, meter krát meter, priatelia. Toto treba povedať. Ja môžem chodiť do záhrady v šlapkách alebo v lakovkách pokojne úplne. Ty máš celú zelenú záhradku v podstate v tom vyvýšenom hrebeňovitom ako keby záhone. Ty sa môžeš stratiť, ty sa môžeš posedieť, ty sa môžeš láhnuť, všade dočiahnem. Stať môžeš pri tom presne tak. Rovný z rovným sa jednáš tou zeleninou. A dokonca aj jahodovisko mám vo vyvýšenom záhone. Len som počul, chlapci, poradte mi, ale ja neviem, ja keď som bol, ja neviem, aké odrody to boli vtedy. Môj tato, keď urobil jahodovisko, my sme to mali ale 10 rokov, 15. A furt to rodilo jak šlak. A teraz mi každý odborník, no netvrdím, že vy ste odborníci, dobre, no. Prečo tak významne pozeráš na Fera? To som si hneď vydýchol. Lebo, že každé 3 roky treba vymeniť jahodovisko, priesady, a že nesmú ísť jahody tam, kde už boli jahody. Že meniť miesto. Tak povedzte mi, čo je na tomto, čo je pravdy na tom. Tak ti poviem, že keby si predal jahody, tvrdil by si niečo iné? Tak, rozumiem ti. Jasné, samozrejme. Lebo ja ich tam mám už 4. rok a rodia pekne, len treba sa o ne starať. Máš dobrú energiu, tak, staráš sa o ne. Treba sa starať o ne. Z roka na rok viac a viac. A preto sa hovorí, že 3 až 5 rokov a potom vymente a budete mať zase také, že o ktoré sa prvý, druhý rok tak nemusíte starať. Ale preboha živo, ja sa o svoju ženu rád starám, nebudem každé 3 roky meniť ženu. Hej? To je ten rozdiel, že ty si tú záhradu alebo pobyt tej záhrade užívaš. Teba to baví, ty si nadšený, to je tvoj relax. Mne to robí radosť, aj to tak tie jahody, tie sú uschnuté, všetko prosto listy dať preč, okopkať to, pohnojiť to a tak potom to je, vieš, chlapci, to je tak, že čo dáte, to
dostanete. Áno. Taký je zákon tejto prírody, lebo nemožno očakávať, keď vy sa k tomu laxne postavíte, že však to samé rodí. Nie. Z toho mi vychádza, že kto nedáva, tak nedostáva. No, samozrejme. A kto nestríka, neobíra. To je tiež pravda. To mi... To som tuším počul u teba. To mi Jožko povedal. No však on je z Dolian. Ježišmária, Mikuš Jožko. No, ja som došiel celý uradostený, že sa chovám a správam ekologicky, že konečne. Lebo od neho mám tak stolový vinič, hej, tak na jedenie 20 koreňov. Hovorí, Jožanku, predstav si, že tohto roku som sa rozhodol, že nebudem striekať vôbec ničím ten vinič. A on sa povedal, jaj, to ti schvaľujem. Nebudeš stríkať, nebudeš obírať. Dáš mu pokoj. A tak aj bolo, chlapci, pozor. Tak aj bolo, ani bobulu som nemal. Teda zakvítla, urodila, všetko, botritída, všetko to zobralo preč. Stará sa treba o tú záhradu. Jednoznačne starať. Mýtus, že bezúdržbová záhrada asi u teba neplatí. No, jasne, ale chlapci, ja mám také podozrenie, že to je všetko tými novošľachtencami všelijakými. Čo sa týka aj... Však my sme mali preboha živého, ešte otec tiež to mám po ňom, toto radosť zo záhrady a lásku k záhrade. Keď vysadil on ešte vtedy, jaké boli odrody? Boli Jonatánky, boli Goldenky, Golden Delicious a boli Renety a boli Štarkinky. Hej? Toto sme mali a nič ani nestriekal. Nič, prosím, rodilo to krásne. Teraz všelijaké tie novošľachtence sú a ja neviem čo. Je to asi niečo za niečo, no. Že... No tak bohužiaľ, no. Takže takto, no ja som... A nie nad to, či už ide o záhradu zeleninovú alebo o ovocie, výjsť ráno len tak v trenkách, v tielku alebo ešte v pyžame, to je jedno. Výjsť, otrhnúť si papriku, zobrať 2-3 rajčiny, vytrhnúť cibulku, už sa mi zbiehajú slinky natrieť chlebí. A zistiť, že si bez trenkoch. No však to. Nie, ale to je radosť. Pekná idylka. To je radosť. Jablčko si otrhnúť zo stromu a... To vlastne najviac poteší, áno. Ani neumývať. Na čo umývať? Chlorovou vodou to budem umývať. Škodí imunite? Stačí dažďová. Tak. Čo život a záhrada. Tuli, my vieme, že máš tam život. Máš tam nosnice, záhradke. No už nie. Máš tam krmidlá pre vtáky? To mám. Krmidlá mám ich 7. No prosím. No a slnečnicu nestíham dokupovať, lebo to ide... Máš tam zlet, všesokolský sled. Ale je to úžasné potom, lebo tie vtáčiky sa mi v lete veľmi odvďačia tým, že ja napríklad Malý Dunaj tečie kúsoček, ale ten sa nikdy nevylieva, ale ja nemám komára. Ja nemám ani muchy poriadne. Ja nemám ani čučoriedky, nemám nič. Oni si myslia totiž, že ich krmím naďalej. Plynule prešli zo zimného krmenia na to letné. Že potrebujú vitamíny, no tak... Ešte sa hovorí, ako sa dobre o nich staráš. Muchovník som asi plný bol obsypaný, ale iba duším 1 noc alebo 2 noci. Vidíš to, nemáš muchy, ani muchovník. Ani muchovník nebol. 2 bobule som stihol ochutnať. Ťa držia v strehu. No, podelili sa so mnou. Áno, boli láskaví. Aj, veru. Ale nehneváš sa na nich. Ešte ma čaká zimný rez. A to možno, že... Príďte sa, ja vás to naučím, jak sa to robí. Hej? Veľmi radi. Dobre. Nie, musím ešte, však zimný rez, to sa robí niekedy vo februári, keď je pokoj vegetačný, hlavne u jabloní. No u jadrovín, hej? Lebo kôstkoviny, tie sa striehajú po zbere úrody. No a tie jablone tam máš krásne, rozrastené, pekné. No, mám. Akože koľko majú rokov? Teším sa. Tie 23. 23 rokov. Celé roky sa o ne staráš sám si ich režeš? Jednoznačne, sám som si ich... Teraz už to trošku pomenej vládzem, pretože vek je vek, ten nepustí, aj keď to je len číslo, ale už... Vieš, ak sa vraví, no po 60-ke, keď sa ráno zobudíš
a nič ťa nebolí, tak si umretý. To je jasné. Niečo musí boleť. To som ešte nezažil. Ja vlastne som mrzý. Nemal si 60. A toto. Ja už som mal pred 3 rokmi. Takže už aj ten chrbát je trošku taký, a ja som mal ešte aj, táto nikoho nemusí zaujímať, že som mal aj stavec zlomený, aj 3 platničky vytečené a takéto somariny. No ale tak pomaličky, lebo s každou aj chorobou, aj bolesťou nesmieš na ňu nadávať. Musíš sa s ňou skamarátiť. Doslovne. Skamarátiť a potom sa s ňou dá žiť nejakým Ona stratí záujem u teba prebývať. Keď ťa zrazí vlak, tak môžeš sa kamarátiť, koľko chceš. Najväčší kamarát, ale... Ale ja hovorím o bolestiach, také, že kríže a klby. Klby mám v poriadku, chvála Bohu, vďaka bicyklu. Aj tak som vynechal zimu. Úplne, už 2. rok. Kvôli tomu chrbtu, aby to nebolo horšie. Ale zase sa k tomu vrátim na jar pekne, sadnem na bicykel. Takže takto, ale hovorím, teším sa, už mám nabrúsený nôž na kosačke, už no prosto. Ty si vlastne pripravený. Pripravený som, no tak jasné. Však. Keď sme šli sem do štúdia, tak sme sa bavili o pionieroch. Ty si ako taký ten pionier, si vždy pripravený. Vždy pripravený, áno. A už v februári šúchaš nožičkami, aby No. sezóna začala čím skôr. No, vlastne už prichádza tá prvá radosť, to prvé tešenie sa, začiatok sezóny. A však stále je čo robiť, okolo, ale tak teraz je taký pokoj vegetačný. Teraz treba nechať aj oddychovať tú záhradu, treba aj nechať aj pospať. Však ma chystá, ja som na jeseň som ju prekypril, ja už nepoužívam rýľ v tom vyvýšenom záhone, lebo netreba tam to, čo jakú hĺbkový oni, vieš, no. Hĺbková orba. Netreba. Ale som si kúpil takú, ja neviem, jak sa to volá, ale taký štvorzubec, také zahnuté, také 4, také vreteno. A tým sa to krásne všetko prekyprí až do hĺbky nejakých 15-20 cm. Treba pohnojiť, lebo nehnojíš, nebereš papriku. No, ale ja to sa snažím hnojiť takými prírodnými záležitosťami. Každopádne do záhrady púšťam čo najmenej chémie. Múdro. Čak ty si mal sliepočky, že si tiež využíval, ich hnojil si využíval, no, to vieme. Som si dal rozpustiť do vody, do suda s vodou a tým som to zalieval. To je úžasné, len treba dávať pozor pri slepačom truse, lebo on je dosť agresívny. Treba ten pomer vedieť, že koľko si intenzívny, jasne. No, to je všetko treba rozrobiť. Veľa škodí, treba to riadne rozrobiť, ale ja sa teším na to. Ježiš, naozaj. Čo ste ma sem pozvali, už zase budem taký nesvoj celý čas. Záhrada a furt nič. No. Našťastie je taký čas, našťastie, no, že mrzne -2, takže ešte do tej záhrady naozaj nás to neťahá, teda dúfam, že nie. Hovorím, to všetko má svoj čas. Všetko má svoj čas, aj človek by nemal byť nedočkavý, nemal by byť trpezlivosť. To ma život naučil už aj v tomto veku, že najúžasnejšia vec je trpezlivosť, na ktorú mnohí zabúdajú. No málo kto je schopný. No však málo kto je v takom leveli. Všetko, čo má prísť, príde. Ja sa za to nehambím, skutočne, ja aj priznávam, že svojím spôsobom som fatalista. Lebo darmo, najhoršie je robiť si plány, hej? Robiť si plány, môžeš tak akože ešte by som mohol, to je to, že mohol. To musíš porobiť, keď chceš, hej? Ale robiť si plány, tak Pán Boh sa ti vysmeje. Hej? A ešte som sa naučil jednu vec, že človek ako taký 2 veci nedokáže. Zásadne nedokáže 2 veci ovplyvniť. To, čo bolo včera a čo bude zajtra. No. To je celé. Dokonca ani cestovateľia v čase. Nie, treba žiť prítomnosťou každú sekundu, ktorá plynie. Tým treba žiť. Toto, hej, viem, že keď nepôjdem na toaletu za chvíľu, tak bude zlé. To vieme ovplyvniť. Bude mokrý, ale to viem ovplyvniť. To ale bude zlé. Ale to je zase to musím, no. Tak to je isto, že... To je rozdiel medzi môcť a musím, ne? Môžem pokaziť v stredu, ale musím do soboty. Tak. No a to, čo bolo včera, to už sa nevráti. Ani čo bolo pred hodinou, sa nevráti. Na čo to bolo včera, môžem spomínať? Nie, ale čo by malo byť zajtra, môže plánovať. To je ako so slovom. Raz, keď ho vypustíš z úst,
už ho naspäť nevrátiš. No, môžu ty chytať, keď to ide po vetri. A neplatí ani povestné odvolávam, co som odvolal a slibujú, co som slíbil? No, neplatí. Neplatí, veru, nie. Som si aj myslel, pitomec. Chlapci, a vy, čo je ako takto v zime? Teraz ja vás idem vyspovedať trošku. No my spovedáme svojich priateľov. No dobré, ale okrem toho, že nič nerobíte. Tak kujeme plány. Počkaj, plánovať sa nemá. Ale tak môže zase. Tak kujete pikle, no, hej? Plány sú, že sa chceme venovať záhradám. Tak my ich máme viacej. Ty máš tu svoju jednu, ktorú sa venuješ poriadne. Ja viem, že... O tvojich plánoch najbližších vieme. Február je teda res Jadrovín. Ja sľubujem za seba, že nabrúsim aj nožnice. Mám už také, som lenivý človek, už s vekom to ide, samozrejme. Že nezohýbaš, to vieme. Ale aj som už taký, tak som si kúpil, zaobstaral také... brúsičko. Nie. Elektrické. No, same strihajú. Aku, no prosím. Ale to je dobré, lebo do istej hrúbky až, tuším, aj 2 cm, to krásne to. No človek sa tak nenamaká, hej. No, sa nesmieš zamyslieť. Čo sa? Nesmieš zamyslieť. No. Lebo ti to strihne aj... Či to má takú ochranu? Ale tak ja, chvála Bohu, na palčeky? Touto vlastnosťou ja neovplyvňujem zamýšľaním. Máš vždycky ruky široko od seba. No, samozrejme, jasné. Ale nie je to... Ja vám sľubujem, chlapci, prídete si to, ak teda súhlasíte. Už teraz. Aj s kamerou. Dohodnuté. A možno aj ľuďom troštičku ozrejmíme, lebo na tých, ja neviem ani, jak sa to volá, Facebookoch, či... No, nejaké tvárové knihy nejaké. Tam mnohí ľudia dávajú, že jak orezali stroj, jak restroj, jak sa robí restromov. Ide ľahko. Ja žasnem nad tým, že pre Boha, no to nechcem vidieť jeho úrodu. Hej? No to už neukazuje. To sa vidíme to určite. Už neukáže. No? Že už teraz sa teším, nech to príde čím skôr. Jasné. Som netrpezlivý. Takže červené, hej? Je mi to jasné, však vás učil pán profesor Ličovský, ste ho žiaci. Tak... No, veď to jablko nepadá ďaleko od toho stromu. A ešte sme sa, teda určite takto aj toto, ale sme sa ešte videli aj na predzahradke. Tam máš zase také, nie jablka ani hrušky, ale tam máš také skôr to letné ovocie. Broskyňu marhulu, aspoň si mal. No, broskyňu som, tá chudera Figa, už zomrela. Tam celkom... Broskyňa zomrela, tak, ale nevybral som ju zo zeme, lebo tam už nechcem dávať. Ale tak som mala také 3 nosné konáre, tak tam som to urezal a tam som povedal manželke, že urobím jej také podložky z preglejky alebo z niečoho, a v lete si tam dá muškáty ťahavé a bude to také... Estetikus. Taký solitér. Trošku, no. V zime som tam umiestnil krmidlo pre vtáčiky, ale tam sa nezlietali. Nemajú radi ulicu. Rušnú ulicu nemajú radi, tak som to aj dal preč. A potom tam mám... Čo tam mám ešte? Jablonku tam mám. To viem. Dve figy tam mám. Sa darí, paráda. Len tiež treba ju ostrihať úplne. Lebo mne povedali, že to je burina. Figa je burina. Že to... Tak ty máš dobre na slnečnej strane. No, pôda tam je dobrá. Je na slnečnej. Lebo mal som ich prosperovať. Kúsok ďalej, jak končil vinič, alebo začínal, z ktorej strany sa na to pozrieš, to je jedno. A tam boli 2 figy, ale tým, že tam bol prievan, vymrzli mi obidve. Vymrzli normálne. Ale už sú na lepšom. A už sú na lepšom, už sú v závetri a násilne celý deň im tam praží slnko. Takže ty si na väčšom, čo sa týka fíg. Stále väčšom, stále väčšie a väčšie sú. Ale je to úžasné ovocie. No, a nie na čerstvú figu, lebo my sme si mysleli, že figy, a ešte deti, však to bolo na Vianoce dostať, sušené. Hej? Exotika? To bolo exotika. Ďatle a figy. Je to vôbec jedlé? To sme si mysleli, že to je z Afriky. Nie. Pekne čerstvú figu. Ja. Z predzahradky. Prídeme aj v čase, keď sa bude oberať aj úroda fíg. Dobre, tak sa dohodneme. Áno, jasné. Tešíme sa na teba, lebo máš záhradu krásnu. No, ja sa na vás teším, chlapci. Čas sa kráti, spoločný, ale dohodneme sa teraz, ale nie je čas života. Nie, to vonkoncom nie. Máme to ešte veľa čo vykonať. Úžasné. Čaká nás aj spoločne zimný rez, Jadrovín, naučíš nás to. Čaká nás oberanie fíg. Jasné. Čaká nás ranná veranda a paprička priamo zo záhona.
Jasné. A dúfam, že nás čaká ešte Cabernet. Minimálne... to áno. No, Okay. A ďalšie takéto stretnutie aj pri našom podcaste. Však samozrejme, ja som kedykoľvek chlapci vám, lebo máme... Ja si myslím, že veľmi ušľachtilého, nie že koníčka, ale takú radosť zo života, hej, ktorá aj má a dáva zmysel toho života. Ďakujeme veľmi pekne za tvoje krásne slova, aj za tvoj čas. A práve preto to sa nevidíme teda a nepočujem posledný krát. Nie len teda u teba na Záhrade, ale aj tu v štúdiu a hovorím, sledujte nás na podcastových kanáloch, na našich sieťach. Veľmi radi sa budeme tu s tebou stretávať. A zvýšim vám sledovanosť, lebo keď sa hovorilo, že nepočúvame sa posledný krát, nepočujeme, aby som neskončil bodkou. No a na budúce vám porozprávam o tom, že na budúce. Počkajte si. Tak to vidíte. Lúčime sa, Martin. Ferry. Tuli. Majte sa krásne. Ahojte. Krásny deň.